na úteku pred nemeckým komandom. Kde je ten 12. muž? V nemilosrdnej divočine nevydrží tam dlho. Je odkázaný na pomoc. Určite existuje nejaký dôvod, že žijete. A zázrak. Ja som jediný, ktorý mu šiel. Neuveriteľný skutočný príbeh. Ste takto blízko. Ak sa dostanete do Švédska, bude to pre ňo zničujúca porážka. Ten 12. V nedeľu o 20:35 na Jojke.